Zajtra si požičiam koč. Pôjdem po neho. A prichystaj mi bielú košeľu. A měl by si taky vzít kravatu, aby... Ano, aby som nevyzeral jako kriminálník. Predseda. Počuj, Jano. Každého jiného by som vyrazil. Predseda. To sem nevieš vojsť ako slušný človek? Ide sem túm. Odtiaľ to vieš? Videl som ho. Má čierne šaty a klobúk. Možno ani nejde sem. A kam by šiel? Čierno. Snáď sa ho nebojíš. Prečo by som sa ho mal báť? Áno. To si ty? Dobrý deň. Túma. A ja som myslel, že už k nám ani netrafíš. Poď ďalej. Prišiel som ťa popýtať, či by si mi na zajtra nepožičal koč a kone. A potrebujem 2 dni voľna. A na čo ti je koč? Syn sa mi vráti z vojny. To som predsa zariadil. Pošleme auto. Svojmu synovi pôjdem oproti ja. Ale predsa. Neprišiel som preto, aby si mi niečo pripomínal. Prišiel som si požičať koč. Svoj koč. Už zasa? Ty sa, Jano, do toho nepleť. A seď. I v zlom, ale... My sme sa zaujímali, kedy sa Peter vráti. Vieš dobre, že ho potrebujeme. To je vaša vec. Ale po syna pôjdem sám. Ako myslíš? Ale ak ti mám pravdu povedať, ja som ten koč nevidel. Strašne dávno. Ja si ho nájdem. S Bohom. Máme už tam dávať tie jablka. Pôjdem na pílu. Zasa nemáme dosti. Thank you.
Je tvoje reči, predseda? Sa mi nepáčili. Vôbec sa mi nepáčili. Čo si čakal, že ho vyhodím? Nikto tu nevraví o vyhadzovaní. Ale za to, že mal sviatočné šaty, si ho ešte nemusel obskakovať ako tajtrovi. Ty, Jano, počúvaj. Ja viem, iste. Len aby si sa mu nakoniec neospravedlnil. Zo všetkého najradšej by som s tebou vyrazil dvere. Ale počúvať tvoje reči to rozhodne nebudem. To teda nie. Odrazu. Koľké roky som ti bol dobrý. A teraz? Teraz som zlý. Teší sa na nového kamaráta. Čo? Jano, ty si stále rovnaký. Ty snáď máš v hlave len jednu výhybku. Ale akú? 15 rokov je tu, mám mojím svedomím. 15 rokov. To nestačí. To máme do smrti chodit okolo seba ako vlci. Je konečně na čase, aby sme sa voči sebe správali ako dvaja normální chlapi. Nepoznám normálneho chlapa, ktorý by 7 rokov sedel v base. A neviem pokopiť chlapa, ktorý mu do tejto basy pomohol a teraz sa chce s ním bratričkovať. Možno ma chceš presvedčiť, že ty si lepší. Možno chceš presvedčiť sám seba. Ale mňa tým otravuješ. Ak niečo chcem, tak len to, aby si vzal rozum do hrsti. Ja ti predsa nevyčítam, že si ho poslal do väzenia. Podpálil nám stohy. A kto vie, k čomu sa chystal? A keby ho vtedy neboli zavreli, možno si bol na rade ty? A ty? Ty si mu vtedy nedržal palce? Tak nevrav, predseda. Rozumieš? Nikdy. Vtedy to bolo všetko celkom iné. A myslieť na niečo a urobiť, to sú dve veci. To je pravda. Ale niečo ti poviem. Bol som prvý, ktorý po ňom šiel. Ale dnes ho dokážem aj pochopiť. A s tým treba veľmi opatrne zaobcházať. Tuma je človek, ktorý má pole rád. A bude na ňom robiť, pokiaľ nepadne. A nie preto, že je jeho. Ale preto, že tu v sebe je taký. Rozumieš? Tu! Raz mi to si vytlkol Lokšná. Utekal som za ním a ten chlapík sa ti odzadu náramne podobal. Zmizol niekde v tvojej záhrade. Ale to je sprosté klamstvo. Dávaj si lepší pozor, čo vravíš. No vidíš, preto sa nebudeme hádať, nie? No, tá moja reč. Veď to spolu ťaháme pekných pár rokov. Ale toho Tumu by si predsa len nemal obskakovať. Požičal by som ho každému, tomu verím, že ho vráti. Tuma sa previnil, ale svoj trest už odsedel. Drie na družstve ako málo kto, tak snáď má právo žiť, nie? Ale veď práve preto si dávaj na neho lepší pozor. A hlavne na jeho syna. Nie nadarmo sa vraví, že jablko nepadá ďaleko od stromu. Ja s tým chlapcom počítam. Má hospodárskú školu. Patrí tejto dedine. Poznám ho. Bol som za ním na vojne, porozprávali sme sa. Tak, na vojne. Za ním. Pe.
za Tumovým synom. No. A za nami kto chodil? Kto? Kde? Kam? Ty závidíš ľuďom, Jano. Tebe sa musí ťažko žiť. Závisť ťa až dusí. Choď domov. Choď. Nikto ma nemá rád. Nikto. Nikto ma nechce. Nevadí. Nevadí. Nevadí! Janko, obed. Povedal som to predsedovi. Lumpovi nesmieš do smrti zabudnúť, čo spravil. Preto sa to musí predsedovi pripomínať. Boli kamaráti. Ja viem. Pamätá sa, čo som pre nich bol? Nič, hlupák. Nula. Nula! Ale gazdovať vedeli. Tým chceš povedať, že ja? No vidíš. Čo je to? Jablkový koláč. Ja sa z tých jablk zbláznim. Je to škoda nechať také krásne. Škoda, škoda, tak daj susedom, podaruj. Nech si o nás nemyslia, že sme lakomí. Ty vieš aj susedov len ponížiť a uraziť. Čo všetci proti mne máte? Ja viem. Nikto ma nemá rád. Nikto. Ani ty. Zabal niečo poriadne pre šoféra. Prosím ťa, už s tým prestaň. Prestaň, prestaň. Ale čo mám robiť? Každý chce len peniaze. A kde ich mám brať? Deti chcú peniaze. Ty chceš chalupu. Neklam. Stačilo nám, čo sme mali. A žiť si pekne. S ľuďmi. Aj keď ma nemajú radi, ja ich mám rada. Mne je dobre s nimi. A kvôli deťom kradnúť nemusíš. Lebo raz budú kradnúť ako ty. Čo, čo, aké kradnutie? No mne sa pýtali, keď mi brali role do družstva. Zo svojho si beriem. Ty hlupaň, život je len jeden.
A pamätaj si, ani ja ťa nemám rád. Dá se žít na této zemi. Dá. Dobrý. Dobrý. Tak ako? Vybavené. Táto fúra je ešte naša. Nemám na to nervy. Toto je už posledný raz. Končíme. Odvez to tam. A čakajú. Dobrý. Hrozně dávno, co jsi ho neviděl. Neměla bych jít radši s tebou. Spíš? Keď jsem šel do kriminálu, měl 12 rokov. Nevím, či ma spozná. Ale pozná. Syn tátu vždycky pozná. Tomu můžeš věřit. Jsem už starý chlap. To jsi tátu. Ale víš, přes všecko, co život přines, pro mě si pořád ten pravý. Jsem ráda, že jsem sem s tebou šla. Že jsem si tě vybral. No jo. Vy chlapi jste hrozně ješitní. No? Ale vybírá si vždycky ženská. No jo, to se ví. Vy si to nepřiznáte. Ani to nepoznáte. A nemusíte si to přiznat, my na tom netrváme. A tak je to dobrý. Zas už mi začíná být dobře. Jsem zase klidná.
si dobrá žena. Proč nespíš, táto? Nemůžem. A koně tiež nie. Já jsem moc ráda, že zas budeme všichni pohromadě. A já. Dobrý deň. Poslali vás po mňa? Áno. Poď. Myslím, že se těší. Nemohl jsem se dočkat těchto polí a prvé chalupy. A teraz mám strach. Strach. Bude musieť za ním zájsť. Ja som odišiel prvý.
Já se musím aj vrátit. Za začátku hádám, budem bývat u Kadlecov. U Kadlecov? Prečo nie u mami? Mama to pochopí. A keď nepochopí? Aj otec jej spôsoboval bolesť. Nielen ja. To je pravda. A prečo si ušiel z domu? Pretože som sa kvôli nemu nemohol dostať do školy. Pretože som bol hlúpe decko. Ale nechcel som mu ublížiť. Pěkně pochutnejte na ty nejlepší polívce na světě. Mám jiný. Děkujem. Počkej. Počkej, tak. Peter.
Peter si už chlap. Neviděli jsme se 9 rokov. Som tvoj otec. Ty můj syn. A mám tě rád. Možno nie každý otec má rád svojho syna. Som obyčajný člověk. Tvrdý a neústupný, to viem. Ale dobrý sedliak. Tomu ma naučili otec a dedo. Naučili ma žiť pre pole. Všetko preň obetovať. Život nebol ľahký. Přišly časy, kedy se tento dobrý sedliak, kedy se dobrý člověk vo mně prepadol. Aby si ma pochopil. Sedliak, jak se má něco zrieknout, vie být zlý. Nazdávám se, že nie len sedliak. Chcel som zabiť človeka. Bol mojim kamarátom. A keby nebolo tvojej matky. Neviem. Aj keď mi ona rozumie, verí. Urobil som to, čo som urobil. Prečo ma potom zavreli? Mám tě rád, syn můj. A čo vy tu, chlapi? Vítaj, Peter. Dobrý deň, Jo, Karlec. Ty počúvaj, Tuma, ja by som... Počúvaj, Karlec. Dnes budeš počúvať ty. Platí. Platí. Poďme. To je to nejlepší, co tu mám. Víno v této pivnici vždy bývalo dobré.
Dobré ráno. Ahoj, Jano. Dobré ráno. Keď budeš dobrý, tak ti koupím sekretárku. Nebuď na mě taký hrd. Celou nedělu jsem se s tím trápil. To je v poriadku. Jano, telefonovali z okresu, že zajtra ráno musíme nahlásit definitivní stav obilovín. Po všetkých úpravách. To je fajn. Máme o 250 metrákov naviac, ako som vravil. Jano, niekde musíme mať chybu. Nasýpte v záznamoch, ja si o vagón obilia viac. Ako máš tu? Nepoznáš traktoristov? Sem tam si nějakou tu fúru pripíšu. A potom nezabúdaj, aké bolo tohto roku vlhké obilie. Doteraz sme ho sušili ako čerty. Toto už je konečná cifra. Obilie bolo trikrát prečistené, trikrát sušené, trikrát... Ide sem mladý Túma. Čo si tu nemáme v poriadku? Pojdem sa tam pozrieť ešte raz. Jano? Ty predsa nechceš byť zootechnikom? Nie. Samozrejme, tam je veľa roboty. Jano? Čo ty máš proti Petrovi? Ja? Já nič. Pochod predseda, mne ide iba o blaho družstva a o teba. Aby si raz neľutoval. Jediný človek, ktorému trpím, aby sa o mňa staral, je moja žena. Aj to mi občas vadí. Prosím. Dobré ráno. Čo sa dá robiť? Čo je, Peter? Ako sa máš? Ďakujem, Ujo. Vítaj. To je Kučera. Náš skladník. Ja viem. Dobré ráno. Pekne vítam. Tak odtiaľ začneme. Ja by som si najradšej všetko postupne prebral. Krmenie, doklady. Stajne. Ty nám neveríš? Prečo? Mal by som mohol veriť sebe. Áno. Tiež som si to tak nejako predstavoval. A potom, aby ste mohli vyveriť mne. Cez prosté papiere kamarátmi nebudeme. Kam ideš? Idem pripraviť sálu. Každý má niečo proti mne, ja neviem. Doma je predsa len najlepšie. Je. A my ostaneme dobrí kamaráti. Čo? Ďakujem. A s Kučerom si to vysvetlíme, nebojte sa. Dobre. A teraz choď.
A popoludní príďte všetci. Prídeme. Dovidenia. Ahoj. Ešte. Počkaj. Dosť. Dobre. Dobre. Jano. Môžeš odísť, chvíľu tu budem ja. Ale netreba. Ja to rád spravím. No len choď. Prekontroloval si to obilie? Áno. Pardon, chýba. To nie je možné. Bol som na Sýpči. Pardon, tam stále lieta. Ráno budeme musieť chybu nájsť. No nič si z toho nerob. Máme pekný parket, predseda, čo? A? Jano, to... To bude náš deň. To bude náš deň, Jano. Náš. Nás všetkých. Přestaň, táto, dělej. No podívej, jak jsem ti ty šaty krásně vyčistila. Na to si malé času dozře zomrý. Táto. Ja by som vám chcel čo najsrdečnejšie poďakovať a popriať vám veselú zábavu. Na zdravie. Ja si počkám. Priatelia, dovolte mi, aby som privítal medzi nami z Bojančiny občana našej dediny Petra Túmu. Jemu a všetkým mladým patrí prvé solo. Thank you.
O chvíľu sa vrátim. Dámská volenka sice není, ale to mě nevadí. Smím prosit? Ženy, poslouchněm těží pohled. Treba vybrať, poďme. Chlapi, poďte mi pomôcť. To bolo zapálené. To niekto zapálil. To niekto zapálil. Veru áno. Máme tu predsa takého, čo má v ohni záľubu. A teraz má aj pomocník. Ty si to bol, čo? Zapaloval si? Thank you.
prečo ste išli von? Už som vám povedal. Neviem. Myslím, že neklamete. Pochopte ma. Ak chcem nájsť pravdu, musím vedieť, prečo ste boli vonku. Už som vám povedal. Neviem. Možno som chcel byť sám. Neviem. Videli ste da koho pri sýpke? Nie. Nevidel. Poručík. Ja... O chvíľu sa vrátim. Jano? Jano?
Aj ty ťa nechám. Je to zbytočné. Chytia ťa. Zatkni ma. Ja nie. Ja ťa nemám čo zatýkať. Poď. Zatkni ma. Čo? Ešte ste sa nezačali hanbiť?
Zajtra si požičiam koč. Pôjdem po neho. A prichystaj mi bielú košeľu. A měl by si taky vzít kravatu, aby... Ano, aby som nevyzeral ako kriminálnik. Predseda. Počuj, Jano. Každého iného by som vyrazil. Predseda. To sem nevieš vojsť ako slušný človek? Ide sem túm. Odtiaľ to vieš? Videl som ho. Má čierne šaty a klobúk. Možno ani nejde sem. A kam by šiel? Čierno. Snáď sa ho nebojíš. Prečo by som sa ho mal báť? Áno. To si ty? Dobrý deň. Túma. A ja som myslel, že už k nám ani netrafíš. Poď ďalej. Prišiel som ťa popýtať, či by si mi na zajtra nepožičal koč a kone. A potrebujem 2 dni voľna. A na čo ti je koč? Syn sa mi vráti z vojny. To som predsa zariadil. Pošleme auto. Svojmu synovi pôjdem oproti ja. Ale predsa. Neprišiel som preto, aby si mi niečo pripomínal. Prišiel som si požičať koč. Svoj koč. Už zasa? Ty sa, Jano, do toho nepleť. A seď. Nič vzlom, ale... My sme sa zaujímali, kedy sa Peter vráti. Vieš dobre, že ho potrebujeme. To je vaša vec. Ale po syna pôjdem sám. Ako myslíš? Ale ak ti mám pravdu povedať, ja som ten koč nevidel. Strašne dávno. Ja si ho nájdem. S Bohom. Máme už tam dávať tie jablka. Pôjdem na pílu. Zasa nemáme dosti.
Tie tvoje reči, predseda, sa mi nepáčili. Vôbec sa mi nepáčili. Čo si čakal, že ho vyhodím? Nikto tu nevraví o vyhadzovaní. Ale za to, že mal sviatočné šaty, si ho ešte nemusel obskakovať ako tajtrovi. Ty, Jano, počúvaj. Ja viem, iste, iste. Len aby si sa mu nakoniec neospravedlnil. Zo všetkého najradšej by som s tebou vyrazil dvere. Ale počúvať tvoje reči to rozhodne nebudem. To teda nie. Odrazu. Koľké roky som ti bol dobrý. A teraz? Teraz som zlý. Teší sa na nového kamaráta. Čo? Jano, ty si stále rovnaký. Ty snáď máš v hlave len jednu výhybku. Ale akú? 15 rokov je tu mám mojím svedomím. 15 rokov. To nestačí. To máme do smrti chodiť okolo seba ako vlci. Je konečne na čase, aby sme sa voči sebe správali ako dvaja normálni chlapi. Nepoznám normálneho chlapa, ktorý by 7 rokov sedel v base. A neviem pochopiť chlapa, ktorý mu do tejto basy pomohol a teraz sa chce s ním bratričkovať. Možno ma chceš presvedčiť, že ty si lepší. Možno chceš presvedčiť sám seba. Ale mňa tým otravuješ. Ak niečo chcem, tak len to, aby si vzal rozum do hrsti. Ja ti predsa nevyčítam, že si ho poslal do väzenia. Podpálil nám stohy. A kto vie, k čomu sa chystal? A keby ho vtedy neboli zavreli, možno si bol na rade ty? A ty? Ty si mu vtedy nedržal palce? Tak nevrav, predseda. Rozumieš? Nikdy. Vtedy to bolo všetko celkom iné. A myslieť na niečo a urobiť, to sú dve veci. To je pravda. Ale niečo ti poviem. Bol som prvý, ktorý po ňom šiel. Ale dnes ho dokážem aj pochopiť. A s tým treba veľmi opatrne zaobcházať. Tuma je človek, ktorý má pole rád. A bude na ňom robiť, pokiaľ nepadne. A nie preto, že je jeho. Ale preto, že tu v sebe je taký. Rozumieš? Tu! Raz mi to si vytlkol okšnár. Utekal som za ním a ten chlapíč sa ti odzadu náramne podobal. Zmizol niekde v tvojej záhrade. Ale to je sprosté klamstvo. Dávaj si lepší pozor, čo vravíš. No vidíš, preto sa nebudeme hádať, nie? No, tá moja reč. Veď to spolu ťaháme pekných pár rokov. Ale toho Tumu by si predsa len nemal obskakovať. Požičal by som ho každému, tomu verím, že ho vráti. Tuma sa previnila, ale svoj trest už odsedela. Drie na družstve ako málo kto, tak snáď má právo žiť, nie? Ale... Veď práve preto si dávaj na neho lepší pozor. A hlavne na jeho syna. Nie nadarmo sa vraví, že jablko nepadá ďaleko od stromu. Ja s tým chlapcom počítam. Má hospodárskú školu. Patrí tejto dedine. Poznám ho. Bol som za ním na vojne, porozprávali sme sa. Tak, na vojne. Za ním. Pekné. Za Tumovým synom. No. A za nami kto chodil? Kto? Kde? Kam? Ty závidíš ľuďom, Jano. Tebe sa musí ťažko žiť. Závisť až dusí. Chod domov. Choď. Nikto ma nemá rád. Nikto. Nikto ma nechce. Nevadí.
Nevadí. Nevadí. Janko, obed. Povedal som to predsedovi. Lumpovi nesmieš do smrti zabudnúť, čo spravil. Preto sa to musí predsedovi pripomínať. Boli kamaráti. Ja viem. Pamätá sa, čo som pre nich bol? Nič, hlupák. Nula. Nula. Ale gazdovať vedeli. Tým chceš povedať, že ja? No vidíš. Čo je to? Jablkový koláč. Ja sa z tých jablk zbláznim. Je to škoda nechať také krásne. Škoda, škoda, tak daj susedom, podaruj. Nech si o nás nemyslia, že sme lakomí. Ty vieš aj susedov len ponížiť a uraziť. Čo všetci proti mne máte? Ja viem. Nikto ma nemá rád. Nikto. Ani ty. Zabal niečo poriadné pre šoféra. Prosím ťa, už s tým prestaň. Prestaň, prestaň. Ale čo mám robiť? Každý chce len peniaze. A kde ich mám brať? Deti chcú peniaze. Ty chceš chalupu. Neklam. Stačilo nám, čo sme mali. A žiť si pekne. S ľuďmi. Aj keď ma nemajú radi. Ja ich mám rada. Mne je dobre s nimi. A kvôli deťom kradnúť nemusíš. Lebo raz budú kradnúť ako ty. Čo, čo, aké kradnutie? No mne sa pýtali, keď mi brali role do družstva. Zo svojho si beriem. Ty hlupaň, život je len jeden. A pamätaj si, ani ja ťa nemám rád. Dá sa žiť na tejto zemi.